Rozmýšľali ste už niekedy nad tým, vďaka ktorému orgánu vôbec existujeme? Existujeme prakticky dlhé roky a ani o ňom nevieme. Je to pečeň. A pečení, či sa nám páči alebo nie, po určitých rokoch dochádza dých a keď jej nepomôžeme formou jej očisty, detoxikácie, tak začneme mať dosť výrazné zdravotné problémy. Najprv malinké, potom väčšie a väčšie a napokon až také, že možno o 10 až 20 rokov žijeme kratšie, ako je nám to súdené. A tak aj z toho dôvodu sme u nás doma sa rozhodli pre program záchrany pečene, ktorý trvá 9 dní a počas ktorých sa prvé 3 dní tak len prihovárame našej pečeni, že chceli by sme niečo pre ňu urobiť, koketujeme s ňou. Tie ďalšie 3 dni nám už začína venovať pozornosť, že wow, oni to asi myslia naozaj vážne a tie zvyšné 3 dni nám uverí. A posledný deň naozaj spustí detoxikáciu látok, ktoré má ukryté hlboko vo svojom vnútri. A spustí ju tak, aby nášmu telu neublížila. Teším sa na to, pretože tento program trvá len 9 dní a čo sa mi na ňom veľmi páči, že nebudeme absolútne hľadovať. Jeho prioritou totiž to je, že nesmiete v ňom hľadovať. V opačnom prípade tá pečeň sa vo svojej očiste zastaví a môžete začať od znova. Je to úplne iný prístup, ako sme zvyknutí, ktorý je mne osobne veľmi blízky, pretože moje telo strašne nerado hľaduje. Začíname už túto sobotu a končíme budúcu nedeľu.